Městský sudcovia odsúdili raz akúsi mladú ženu za nejaký zločin. A jednoducho ju dali priviazať okolo v púšti, aby na slnku zvliekla nežnú pokožku svojho tela. Prezradím ti, povedal mi otec, k čomu smerujú ľudia. A opäť ma vzal na konia. Kým sme putovali, preklenul sa nad ňou celý deň a slnko vysalo jej vlažnú krv, vysušilo jej sliny i pot spod pažia. Vypilo číru vlahu jej očí. Keď sme s otcom prišli na okraj zakázanej planiny, znášalo sa krátke milosrdenstvo noci a ona tam čnila na úpetí skaliska biela a nahá, krehkejšie ako steblo živené vlhkosťou, ale už odrezané od prameňov mohutných vôd, čo ťaživo mlčia v hĺbkach zeme. Zalamovala rukami, čo sa podobali na výhonky praskajúce v ohni a prosila Boha o zľutovanie. Počúvaj ju, povedal otec. Odhaľuje podstatné. Ale bol som dieťa a bol som bojazlivý. Možno trpí, povedal som, a možno sa i bojí. Prekonala utrpenie i strach, riekol mi otec. Tie choroby stajne, stvorené pre úbohé stádo, odhaľuje pravdu. A počul som ju ako narieka. Uväznená v noci bez hraníc dovolávala sa večernej lampy, ktorá by jej navrátila pocit celistvosti, dvier, ktoré by sa za ňou bezpečne zavreli. Obetovaná celému neznámemu vesmíru túžila po dieťati, ktoré človek pred spaním objíme a v ktorom je ukrytý svet. Na pustej planine vydaná na pospas komukoľvek neznámemu ospevovala kroky manžela, keď večer zaznejú na prahu dverí kroky, ktoré spoznáva a ktoré ju naplnia istotou. Vystavená nekonečnosti bez jediného záchytného bodu prosila, aby jej dali oporu, s ktorou jedinou možno žiť, vlnu, ktorú by spriadla do klopka, misku, ktorú by umila, dieťa, ktoré by uspala, to jedno jediné a nejaké iné. Dovolávala sa večnosti domu, v ktorom by sa s celou dedinou ponorila do rovnakej modlitby. Otec ma vysadil na koňa vo chvíli, keď odsúdenej klesla hlava na rameno. A my sme cválali preč. Dnes večer budeš počuť, povedal mi otec, ako budú ľudia v stanoch reptať a vyčítať mi, že som krutý. Ale každý pokus o vzburu tvrdo potlačím. Ja kujem človeka. Jednako som tušil, že môj otec je dobrý. Chcem, aby ľúbili živú vodu studní i hladký povrch zeleného jačmeňa zbitého na letnej popukanej zemi. Chcem, aby slávili striedanie ročných období. Chcem, aby sa živili tichom a trpezlivosťou, podobný dozrievajúcim plodom. Chcem, aby dlho smútili a aby si ctili svojich mŕtvych, lebo dedičstvo prechádza z jednej generácie do druhej pomaly a nechcem, aby na ceste stratili to najlepšie. Chcem, aby sa podobali čakajúcej olivovej ratolesti. Tak sa v nich začne prejavovať silný a vyvážený dých Boha, ktorý ako vánok prichádza vyskúšať strom. Vedie ich. A potom ich znova privádza z úsvitu do noci, z leta do zimy, zo sejby do žatvy, z mladosti do staroby a zo staroby opäť k novým deťom. Lebo tak ako o strome, nedozvieš sa nič ani o človeku, ak ho rozložíš v jeho trvaní a rozdelíš na rozličné časti. Strom to vôbec nie je semeno, neskôr steblo, pružný kmeň a nakoniec suché drevo. Nemusíš ho deliť, aby si ho poznal. Strom to je sila, ktorá sa pomaly približuje k nebu. Tak aj ty, môj malý, Boh ťa stvoril, dal ti rásť. Postupne ťa naplnil túžbami i žiaľmi, radosťami i trápeniami, hnevom i odpúšťaním. Potom ťa navráti do svojho lona. A jednako nie si ani ten žiak, ani ten muž, ani to dieťa, ani ten starec, si ten,
který se uskutočňuje. A ak vieš v sebe uzrieť rozhojdanú vetu, pevne vrastenú do olivy, zakúsiš vo svojich hnutiach večnosť. A všetko vôkol teba sa stane večným. Večná je studňa, ktorá spieva a ktorá hasila smet tvojim predkom. Večné je svetlo v očiach tvojej milovanej, keď sa na teba usmieva. Večný je svieži chlad nocí. Čas nie je piesok v presýpacích hodinách, ale žnec, ktorý vieže snop. Lebo som objavil veľkú pravdu. Totiž, že ľudia bývajú a že význam vecí sa pre nich mení podľa významu domu. I to, že cesta, jačmené pole i krivka kopca sú pre človeka vždy iné podľa toho, či sú alebo nie sú jeho domovom. Lebo zrazu sa celá tá nesúrodá hmota spojí a doľahne na srdce. Nie ten istý vesmír je domovom človeka, ktorý býva alebo nebýva v kráľovstve Božom. A milia sa neverci, ktorí sa nám vysmievajú a ktorí si namýšľajú, že sa zmocnia hmatateľného bohatstva, keďže ho niet. Lebo ak bažia po majetku, bažia po ňom iba spýchy. A sama radosť spýchy je čosi nehmatateľné. Tak i tí, čo si myslia, že objavia moje územie, keď ho rozdelia na časti. Sú tam, hovoria, ovce, kozy, jačmeň, obydlia a hory. A čo viac? Sú úbohí, lebo nič viac nemajú. A je im zima. Prišiel som na to, že sú ako človek, ktorý pitve mŕtvolu a vraví, ukážem jasne, čo je to život, iba z hlukosti, krvi, svalov a čriev. A životom bolo predsa svetlo v očiach. Lenže to v ich popole už nevidno. Moje územie predsa nie sú ovce, polia, obytlia a hory, ale to, čo ich spája a ovláda, vlast mojej lásky. A keď to vedie, sú šťastní, lebo bývajú v mojom dome. Obyčajne sú v čase tým, čím je obydlie v priestore. Je dobre, keď necítime, že plynúci čas z nás opotrebúva a ničí. Ale že nás naplňa. Je dobre, keď čas je stavbou. Potom kráčam od sviatku k sviatku, od slávnosti k slávnosti. Od vinobrania k vinobraniu, ako som v detstve kráčal zo siene radcov do siene odpočinku v rozľahlom paláci mojho otca, kde všetky kroky mali zmysel. Vnútil som zákon, zákon ako tvar múrov a úpravu môjho obydlia. Akýsi hlupák mi prišiel povedať, osloboď nás od zákazov a staneme sa väčšími. Ale ja som vedel, že najskôr by stratili vedomie istej tváre, a potom bez lásky k nej by stratili i vedomie samých seba. A navzdory im som sa rozhodol, že ich obohatím vlastnou láskou, lebo mi navrhli, aby sa tam mohli voľnejšie prechádzať, že zbúrajú steny v paláci mojho otca, kde všetky kroky mali zmysel. Bolo to rozľahlé obydlie s krídlom určeným pre ženy a so skrytou záhradou, kde spieval vodomet. A takto prikazujem vytvoriť srdce pre každý dom, aby sa v ňom ľudia mohli niečomu približovať i vzdeľovať. Aby z neho mohli vychádzať a vracať sa späť. Inak by totiž človek nebol nikde. A nebyť neznamená byť slobodný. Boli tam i sýpky a stajne. A stávalo sa, že sýpky boli prázdne a v stajniach chýbal dobytok. Môj otec bol však proti tomu, aby sa jedni využívali na účely druhých. Sýpka, hovoril, je predovšetkým sýpka. A ak nevieš, kde si, potom už dom neobývaš. A dodal, nezáleží, či osoh je väčší alebo menší. Človek nie je dobytok na výkrm. A láska má pre neho väčšiu cenu ako hmotný úžitok. Nemôžeš mať rád dom, ktorý nemá tvár a v ktorom nemajú kroky nejaký zmysel.
Bola tam sieň určená iba pre veľké posolstvá a otvárala sa iba vo dňoch, keď sa zdvihol prach piesku zvírený jazdcami a na obzore sa zjavili veľké koruhvy, do ktorých vietor dul ako na mori. Pre malých bezvýznamných princov zostávala zavretá. A bola tam i iná sieň, určená pre súdy a iná pre mŕtvych. Bola tam jedna prázdna izba, o ktorej nikto nevedel, na čo je. A možno nebola na nič. Iba ak na to, aby pripomenula, že jestvujú tajomstva a že do všetkých vecí neprenikneme nikdy. Po chodbách behali otroci s bremenami a odhrňali ťažké závesy, ktoré im padali na plecia. Stúpali do schodov, otvárali dvere a po inom schodišti schádzali za zdolu. A podľa toho, či sa približovali k hlavnému vodometu alebo či sa od neho vzdialovali, boli viac či menej tichí, až sa ako nečujné tiene rozochveli na okraji územia žien, lebo vstúpiť tam, hoci omylom, by ich stálo život. A ženy sami, tiché, bezočivé či nenápadné, podľa postavenia v paláci. Počujem, ako hlupák hovorí, koľko premrhaného miesta, koľko nevyužitého bohatstva, koľko znedbalosti strateného pohodlia. Treba zrúcať tie zbytočné steny a strhnúť strmé schody, po ktorých sa ťažko chodí. Potom bude človek voľný. A ja odpovedám, potom sa ľudia stanú dobytkom na trhu a zo strachu, že sa unudia, vymyslia hlúpe hry podľa pravidiel, ale podľa ničotných pravidiel. Lebo v paláci má poézia živnú pôdu. No akú báseň možno napísať o pochabej hre v kocky? Možno ešte dlho budú žiť stieňa múrov, ktorých nostalgickú spomienku im prinesú básne. Potom zmizne i tieň a oni básňam už nebudú rozumieť. A z čoho by sa potom tešili? Taký človek stratený v týždni bezmenných dní, či v roku bez sviatkov, človek bez tváre a bez hierarchie, človek, ktorý žiarli na svojho suseda, ak ho ten v niečom prevyšuje, a ktorý je odhodlaný znížiť ho na svoju úroveň, akú radosť budú mať ľudia z nehybnej mláky, do ktorej sa zlejú. Obnovujem silové polia. V horách budujem priehrady, aby som zachytil vody. Som nespravodlivý. Staviam sa proti prirodzeným sklonom. Opäť nastolím hierarchiu tam, kde sa ľudia zhromaždili ako vody, zliete do mláky. Spájam oblúky klenby. Z nespravodlivosti dneška tvorím spravodlivosť zajtrajška. Obnovím cesty tam, kde sa hneď každý usalašil a vlastné zahnívanie nazýva šťastím. Pohrdám zahnívajúcimi vodami ich spravodlivosti a vyslobodím človeka, ktorého stvorila krásna nespravodlivosť. A tak zušľachtím svoju ríšu, lebo viem, ako uvažujú. Obdivovali človeka, ktorého sformoval môj otec. Ako by sme sa opovážili sužovať, riekli si, to dokonalé dielo. A v mene toho, kto sa pod nátlakom zrodil, zrušili nátlak. Kým im pretrvával v srdciach, prinášal plody. Potom naň pomaly zabudli. A človek, ktorého chceli zachrániť, je mŕtvy. Preto nenávidím iróniu. Lebo nevychádza z človeka, ale z lajdáka. Lajdák im hovorí, v iných krajoch sú vaše zvyky iné. Prečo ich nezmeniť? A to, ako by im povedal, kto vás núti zvážať úrodu do sýpok a zatvárať stáda do stajní. Ale toho oklamali jeho vlastné slova, lebo nevie to, čo slova nemôžu uchopiť. Nevie, že ľudia bývajú v dome. A jeho obete začínajú búrať vlastný dom, ktorý už nie sú v stave spoznať. Ľudia tak premrhajú to najcennejšie, čo majú. Zmysel vecí.
a namýšlají si, že vo sviatočných dňoch sú úžasní, lebo nedodržujú obyčaje, lebo zrádzajú svoje tradície a oslavujú svojho nepriateľa. Zaistie pocítia akési vnútorné chvenie pri tých svetokrádežiach. Kým to ešte svetokrádež je? Kým sa búria proti niečomu, čo ich ešte ťaží a žijú z toho, že ich nepriateľ dosiaľ odpočíva. Tie zákonov ich zatiaľ natoľko zväzuje, že nemajú pocit, že sú proti zákonom. Zakrátko sa však stratí i onen tieň, potom už nepocítia nič, lebo zabudli dokonca i to, ako chutí víťazstvo a nudia sa. Palác zmenili na trhovisko, ale keď už strobili všetku radosť, že tam môžu dupať s fanfaronskou bezočivosťou, nevedia, čo na tom jarmuku robia. A zrazu pocítia hmlistú túžbu obnoviť dom s tisícimi dverami, so závesmi, ktoré padajú na plecia, s pomalými predsieňami. Zrazu snívajú o tajnej miestnosti, ktorá by vtlačila pečať tajomnosti celému obydliu. A nevedomky, keďže naň zabudli, plačú za palácom mojho otca, kde všetky kroky mali zmysel. Keďže som toto pochopil, nedovolím, aby sa veci rozpadávali a nepočúvam tých, ktorí mi rozprávajú o prirodzených sklonoch. Pridobre totiž viem, že prirodzené sklony zväčšujú mláku vodou z ľadovcov, vyrovnávajú členitosť pohorí a pri ústí do mora rozbíjajú rieku na tisíc protichodných vln. Dobre viem, že prirodzené sklony trieštia moc a robia ľudí seberovnými. Ale ja vládnem a vyberám si, lebo viem, že i céder víťazí nad účinkom času, ktorý by ho rozdrvil na prach a z roka na rok stavia proti sile, ktorá ho tlačí k zemi, hrdý chrám svojho lístia. Som život a dávam veciam tvar. Budujem ľadovce proti záujmom mláky. Nezáleží mi, či žavy kvákajú o nespravodlivosti. Znovu vyzbrojím človeka, aby jestvoval. Nedbám preto na hlúpeho táraja, ktorý vyčíta palme, že nie je cédrom a cédru, že nie je palmou. Pletí si význam slov a smeruje k chaosu. Dobre viem, že táraj má vo svojom absurdnom poznaní pravdu. Lebo keby nebolo života, palma i céder by splynuli a rozpadli by sa na prach. Ale život vzdoruje chaosu i prirodzeným sklonom. To on dvíha céder z prachu. Pravdou mojich nariadení je človek, ktorý sa z nich zrodí. Nehľadám zmysel obyčajov, zákonov a jazyka mojej ríše v nich samých. Veľmi dobre viem, že keď kladieme kameň ku kameňu, tvoríme ticho. A to sa v kameňoch nedalo objaviť. Dobre viem, že láska ožíva vďaka bremenám a zväzkom. Dobre viem, že ten, čo vypitve mŕtvolu a odváži kosti a vnútornosti, nemôže nič poznať. Veď kosti a vnútornosti sami o sebe neslúžia na nič. Rovnako i čereň a sadzba knihy. Cenu má iba múdrosť, ktorú kniha prináša. Nie je však s ňou totožná. A odmietam sa dohadovať, nie je tu totiž nič, čo by sa malo dokazovať. Reč môjho ľudu, vyslobodím ťa z hniloby. Spomínam si na jedného neverca, ktorý navštívil môjho otca. Prikazuješ, aby sa tvoji ľudia modlili s rúžencom z 13 zrniek. Prečo ti záleží na 13 zrnkách? Vari spása závisí od počtu zrniek a dôvtipne dokazoval, prečo by sa ľudia mohli modliť i s ružencom z 12 zrniek? Bol som dieťa a citlivo som vnímal rafinovanú debatu. Pozoroval som mojho otca a pochyboval som, či bude vedieť presvedčivo odpovedať. Natoľko sa mi zdali uvedené argumenty skvelé.
Povez mi, ozval se opět Něverec. O čo je těžší růženec z 13 zrniek? Růženec z 13 zrniek, odpovedal mu můj otec. Je těžší o váhu všetkých hlav, které jsem dal v jeho mene sťať. Boh osvietil Neverca a on uveril. Keďže ma generáli nepochopili, rozprával som im o jednom veľkom úteku. Bolo to v kraji solných baní. Ľudia sa horko ťažko držali pri živote uprostred nerastov, kde sa žiť takmer nedalo. Slnko sa opieralo a pálilo. Okrem ťažkých prútov soli, ktoré by udusili všetky studne, keby neboli bývali vyschnuté, zemské útroby nevydali ani kvapku čírej vody. Ľudia, ktorí tam prišli s naplnenými mechmi, tam zajatí medzi hviezdou a kamennou soľou, náhlivo sa púšťali do práce a čakanmi odlupovali priezračné kryštály, ktoré znamenajú život a smrť. Potom sa vracali späť, ako by boli pripútaní pupočnou šnúrou ku šťastnejším územiam a k ich zúrodňujúcim prameňom. Slnko bolo prudké, tvrdé a biele ako hlad. Piesočnú púšť prerývali skaliská, ktorých ebenové a ako čierny diamant tvrdé úpetie sa vynáralo vôkol solných baní a do hrbeňov, ktorých sa márne zarezával vietor. A človek, ktorý bol pripútaný k stáročným tradíciám tejto púšte, predpokladal by, že pohorie bude trvať nezmenené i ďalšie storočia. Že sa bude naďalej pomaly zaobľovať ako podjemným pílnikom. Že ľudia budú naďalej dolovať soľ, karavány budú naďalej voziť vodu a potravu a naspäť odvážať tých galejníkov. Ale raz na svitaní ľudia upreli zrak na pohorie. A zjavilo sa im, čo ešte nevideli. Náhodné vetry vytesali do brala, do ktorého sa od vekov zarezávali, obrovskú tvár, plnú hnevu. A púšť, podzemné ložiská soli i kmene pripútané k zemi neľudskejšej ako slaná voda oceánov, k zemi zo stvrdnutej soli ovládla zúrivá čierna tvár, vytesaná do skaly pod čistou oblohou, s otvorenými ústami, plnými kliatby. A keď ju ľudia zbadali, zachvátení hrôzou ušli. Zvesť o tom prenikla až na dno studní. A keď sa robotníci vynorili na povrch, najskôr sa obrátili k hore a potom sa s úzkosťou v srdci náhlili k stanom. Narýchlo si zbalili náčinie, vynadali ženám, deťom i otrokovi a tlačiac pred sebou svoj majetok, odsúdený pod neúprosným slnkom, tiahli po cestách na sever. A boli bez vody a všetci zahynuli. A predpovede logikou, že pohorie sa bude zaobľovať a ľudia zotrvajú na mieste, boli márne. Veď ako by aj mohli predvídať, čo sa stane. Keď sa vraciam do minulosti, rozoberám chrám na kamene. A celý postup je jednoduchý a dá sa predvídať. A rovnako, ako keď rozložím zničené telo na kosti a útroby, chrám na stavebný materiál, domov na kozy, ovce, obydlia a hory. Ale ak smerujem do budúcnosti, vždy musím rátať so zrodom nových skutočností, ktoré sa k daným veciam pripoja a ktoré nemožno predvídať, lebo sú celkom iné podstaty. Tieto skutočnosti nazývam jednotnými a čistými, lebo vo chvíli, keď ich rozdelíš,
miznú a hynú. Veď ticho je čosi, čo sa ku kameňom pripája, čo však hynie, ak ich rozdelíš. I tvár je čosi, čo sa mramoru alebo prvkom tváre pridáva, čo ale hynie, ak mramor zničíš alebo ak tie prvky rozložíš. Takisto domov je čosi, čo sa kozám, obydliam, ovciam a horám pridáva. Nemôžem predvídať, ale môžem budovať. Lebo budúcnosť budujeme. Ak do jednej podoby zjednotím nesúrodé prvky môjho času, ak mám božské ruky tvorcu, moja túžba sa naplní. A budem sa mýliť, ak poviem, že som vedel predvídať. Lebo som tvoril. V obklúčujúcej nesúrodosti veci ukázal som podobu a vnútil som ju ľuďom. Budem im vládnuť. Ako domov, ktorý zavše od nich žiada i krv. A tak som objavil ešte inú pravdu. Že je márne a iluzórne starať sa o budúcnosť. Jediný čin, ktorý má cenu, je vyjadriť súčasný svet. A vyjadriť značí z prítomnej nesúrodosti zložiť jednu tvár a s kameňou vytvárať ticho. Akýkoľvek iný úmysel je iba vietor slov. V tom roku zomrel panovník susednej ríše. Tvrdo som s ním bojoval, pochopiac po toľkých bojoch, že sa oň opieram ako o hradbu. Spomínam si ešte na naše stretnutia. V púšti rozložili purpurový stan, ktorý zostával prázdny, a my sme sa jeden i druhý pobrali k nemu, vojská nechávajú s bokom, lebo je zle, keď sa mužovia premiešajú. Dav žije iba bruchom. A všetko po zlátku popraská. Žiarlivo na nás hľadeli, opierajú sa o istotu svojich zbraní a vôbec neboli dojatí tým ľahkým dojatím. Pravdu mal môj otec, keď hovorieval, nemusíš stretnúť človeka na jeho povrchu, ale na siedmom poschodí jeho duše, jeho srdca a ducha. Inak, ak sa budete spoznávať podľa najvulgárnejších prejavov, zbytočne prelejete krv. Tak som to pochopil a prichádzal som za ním oprostený a zamúraný trojitou hradbou samoty. Tvárou v tvár sme si sadli na piesok. Neviem, kto bol vtedy z nás dvoch mocnejší, ale v tej posvetnej samote stala sa moc mierou. Naše gesta otriasali svetom. My sme však konali s rozvahou. Rokovali sme o pastvinách. Mám 25 tisíc zvierat, vravel, ktoré hynú. A u teba boli dažde. Ale ja som nemohol pripustiť, aby mi jeho ľudia priniesli cudzie zvyky, aby zasiali pochybnosť, ktorá všetko rozkladá. Ako prijať na mojich pastvinách pastierov z iného sveta? A tak som mu odpovedal, mám 25 tisíc človiečikov, ktorí sa musia naučiť naše a nie cudzie modlitby. Lebo inak nebudú mať nejakú podobu. A zbrane rozhodli medzi našimi národmi. Podobali sme sa dvom morským vlnám, ktoré sa dvíhajú a klesajú. A ak ani jeden z nás nepostúpil, hoci sme jeden na druhého doliehali celou svojou váhou, znamená to, že sme boli na vrchole svojich možností zoceliať svojho protivníka porážkou. Porazil si ma. Stal som sa teda silnejším. Neznamená to, že by som pohrdal jeho veľkosťou, alebo vysutými záhradami v jeho hlavnom meste, alebo voňavkami jeho obchodníkov, alebo jemnou zlatníckou prácou jeho cizelérov, či jeho veľkými vodnými nádržami. Pohrdanie je vynález
duchom nízkého člověka, lebo jeho pravda vylučuje pravdy ostatné. Ale my dvaja, ktorí vieme, že pravdy žijú súčasne, si vôbec nemyslíme, že sa staneme menší, keď uznáme pravdu druhého, aj keby bola našim omylom. Jabloň, pokiaľ viem, nepohrda viničom, ani palma nepohrda cédrom. Každý sa spevňuje na najvyššiu mieru a nesplieta svoje korene s inými. A zachraňuje svoju podobu, svoju esenciu, lebo v tom má neoceniteľný kapitál, ktorý netreba znehodnotiť. Skutočná výmena, hovoril mi, to je skrinka na voňavku alebo semeno, či dar žltého cédra, dar, ktorý naplní tvoj dom vôňou môjho domu. A ešte môj vojnový pokrik, ktorý k tebe zaletí z mojich hôr a možno i veľvyslanec, ak bol dlho vychovávaný, formovaný a zocelovaný tak, že ťa zároveň odmieta i prijíma. Odmieta ťa v tvojich nízkych polohách, ale objaví ťa tam, kde je človek v úcte prevyšujúcej nenávisť. Jediná úcta, ktorá za to stojí, je úcta k nepriateľovi. A úcta priateľov zaváži len vtedy, ak ovládajú svoje uznanie, svoju vďaku i všetky svoje triviálne prejavy. Ak umieraš pre svojho priateľa, zakazujem ti, aby si sa roznežňoval. Klamal by som teda, keby som povedal, že som v ňom mal priateľa. A jednako sme sa stretávali s úprimnou radosťou. Lenže práve tu slová mýlia, a na príčine je ľudská hrubosť. Radosť nepatrila jemu, ale Bohu. On bol cestou k Bohu. Naše stretnutia boli kľúčom od nebeskej klenby. My sami sme si nemali už čo hovoriť. Kiež mi Boh odpustí, že som plakal, keď zomrel. Poznám ju dobre, tú nedokonalosť vlastnej biedy. Ak plačem, vravel som si, znamená, že ešte nie som dosť čistý. A predstavoval som si, keby sa on dozvedel o mojej smrti, bola by moja smrť pre neho čosi obdobného. Ako sa nocou vracia do krajiny, pozorujúc ten veľký prevrat sveta rovnako pokojne, ako súmak alebo slnko, keď zapadá a mení svet v spiacom zrkadle vôd. Pane, oslovil by svojho Boha. Zmráka sa i svitá podľa tvojej vôle. Ale čo sa stratilo z toho hotového snopu? Z toho završeného času? Bol som. A zrazu by ma uzavrel do svojho nevýslovného pokoja. Ale ja som nebol ešte dosť čistý a nepocítil som ešte dosť hlboko večnosť. A podobný ženám zakúsil som melanchóliu povrchu, keď večerný vietor vysúša rúže v mojom rúžovom sade. Lebo v tých kvetoch zbavuje sviežosti aj mňa. A ja mám pocit, že v nich umieram. V toku života som pochoval kapitánov, zosadil ministrov, stratil ženy. Za sebou som nechal stopodôb seba samého ako had, ktorý zvlieka svoju kožu. Ale jednako, tak ako sa vracia slnko, ktoré je mierou a kývadlom dňa, alebo leto, ktoré meria rovnováhu roka, moji bojovníci od zmluvy k zmluve, od stretnutia k stretnutiu rozkladali v púšti prázdny stan. A my sme k nemu šli. A potom ten slávnostný zvyk, ten pergamenový úsmev, ten pokoj v blízkosti smrti a to ticho, ktoré nevychádza z človeka, ale z Boha. No zrazu som zostal sám, sám zodpovedný za celú svoju minulosť a bez jediného svedka, ktorý by videl, ako žijem. Za všetky tie činy, ktoré som pokladal za nevhodné vyjaviť môjmu ľudu, no ktoré on, môj východný sused, pochopil, za všetky tie vnútorné hnutia, z ktorých som si neurobil divadlo,
no ktoré on vo svojom mlčaní vytušil, za všetky tie veci, ktoré ma dlávili, o ktorých nik nevedel, lebo je dobre, keď ľud verí predovšetkým v moju bôľu, no ktoré on, môj východný sused, povznesený a vzdialený, vždy bez súcitu a vždy inak ako ja, uvážil a ocenil. A zrazu usnul v purpure piesku, zahalia sa ním ako rubášom hodným jeho samého. Zrazu zmlkol, zrazu začal svietiť tým melancholickým úsmevom plným Boha, ktorý dáva znamenie, že zviaže snop, nehľadiac na svoje zásoby. Ach, koľko sebectva bolo v mojom zmetku. Ja taký slaboch, čo pripisuje dôležitosť dráhe svojho osudu, keď ju nemá, meriam ríšu s sebou samým, miesto toho, aby som sa v nej rozplynul, a zisťujem, že môj osobný život ako cesta sa skončil na tomto vrchole. V tú noc som v živote prišiel k rozvodiu, zostupujúc z jedného svahu po tom, čo som na iný pomaly vystúpil, nepoznajúc už nikoho, poprvý raz starec bez známých tvári, nevšímavý k všetkým, lebo som sa stal nevšímavý k sebe samému, zanechajúc na inom svahu všetkých mojich kapitánov, všetky moje ženy, všetkých mojich priateľov a možno mojho jediného priateľa. Oteraz sám, sám vo svete obývanom ľuďmi, ktorých nepoznám. Ale práve tam som sa vedel schopiť. Rozlomil som, myslel som si svoju poslednú kôru a možno sa zakrátko stanem čistým. Vôbec som nebol významný, lebo som sa za takého pokladal. Musel som podstúpiť túto skúšku, lebo som strácal silu, lebo som sa nadúval nízkymi pohnútkami svojho srdca. Ale jeho, môjho mŕtvého priateľa, zasadím do veľkosti a nebudem ho oplakávať. Prosto bol. A šíre piesky sa mi zjavia bohatšie, pretože som ho často videl, ako sa v púšti usmieva. A pre mňa sa úsmev všetkých ľudí stane týmto zvláštnym úsmevom väčší. Všetky úsmevy obohatil tento zvláštny úsmev. Lebo v človeku budem vidieť náčrt, aký nejaký kamenár nevedel vysekať zo svojej hlušiny, ale cez tú hlušinu lepšie spoznám tvár človeka, lebo som ju skúmal u jedného. Priamo v pohľade. Zostupujem teda z hory, neboj sa, ľud môj, nadviazal som niť. Nebolo dobre, že som potreboval človeka. Ruka, ktorá ma vyliečila a opäť scelila, zmizla, ale nie stehy. Zostupujem z hory a stretávam ovce a jahniatka. Pohládzam ich. Sám som na svete pred Bohom. Pohládzajú však tie jahniatka, ktoré otvárajú pramene srdca. Nie jahniatka ako také, ale cez ne slabého človeka opäť ťa nájdem. Pokiaľ ide o toho panovníka, umiestnil som ho a lepšie nikdy nevládol. Umiestnil som ho v smrti. A celé roky rozkladajú bojovníci stan v púšti, zatiaľ čo môj ľud sa modlí. Moje vojská držia zbrane, pušky sú nabité, jazdci jazdia s ťaby polícia po púšti. Odseknú hlavu každému, kto sa odváži do tých končín. Postupujem sám. Nadvihnem plachtu stanu, vojdem a sadám si. A ticho sa rozhostí na zemi. A teraz, keď ma mučí temná bolesť v krížoch, bolesť, ktorú moji lekári nevedia liečiť, teraz, keď som ako strom v hore pod sekerou drevorúbača, a keď na mňa príde rad, a Boh ma zrazí k zemi ako starú ošarpanú vežu, teraz, keď rána už nie sú rána 20-ročného, ani to uvoľnenie svalov a voľný let ducha, našiel som útechu v tom,
že vůbec netrpím príznakmi, ktoré sa šíria celým mojim telom. A že sa nedám podlomiť bolestiami, ktoré sú malicherné a osobné a zatvorené vo mne samom. A ktorým dejepisci ríše nevenujú vo svojich kronikách ani tri riadky, lebo málo záleží na tom, či sa mi kýve zub. A bol by som úbohý, keby som očakával čo len štipku súcitu. Naopak, stúpa vo mne hnev, keď na to myslím. Lebo súčasťou vázy sú tie pukliny povrchu a nie jej obsahu. A počúvam, že keď bol môj východný sused postihnutý paralýzou a že keď mu ochrnula polovica tela a uniesla to siamské dvojča, ktoré sa už nesmialo, nestratil nič zo svojej dôstojnosti. Ale navyše s úspechom prešiel touto skúškou. A tým, ktorý mu blahoželal k duševnej sile, s opovrhnutím odpovedal, že sa v ňom mýlia a že s takými podstami by ho chceli zachovať pre kramárov v meste. Lebo človek, ktorý je vládcom a ktorý, ak nevládne predovšetkým vlastnému telu, je iba smiešný uzurpátor. Nie je pre mňa úpadkom, ale nepochybne úžasnou radosťou, či ešte čím si lepším oslobodiť sa dnes od všetkého, čo ťaží. Ach, ľudská staroba. Zaiste som nič nepreskúmal na odvrátenom svahu mojej hory. So srdcom plným mojho mŕtvého priateľa pozoroval som zrakom vysušeným smútkom dedinky, čakajúc, že ma ste morský príliv zaplaví láska. Znovu som pozoroval to mesto, zažínajúce sa vo večernom súmraku. Tú bielu za všemodravú tvár so svetlom ukrytým jak v hniezde a zvnútra rozsvecujúcim ľudského bydlia a usporiadanie ulíc. A rodiace sa ticho, keďže vnútri mesta sa menilo na ticho doliehajúce až k podmorským bralám. A ako som obdivoval kresbu ulíc za námestí a tu i tam chrámy, tie sýpky ducha, a navôkol ten temný závoj údolia, jednako sa mi navzdory ľudskej prítomnosti, ktorej bolo mesto plné, vynoril obraz vyschnutej rastliny bez koreňov. Vynoril sa mi obraz prázdnych sýpok. Nebolo tam viac živej bytosti, ktorej každá časť by rezonovala s inou bytosťou. Nebolo tam viac srdca ženúceho krv, čo by ju vylialo v celej jej podstate. Nebolo tam viac jednotného tela, schopného vytvoriť jednohlasný spev. Boli tam už iba paraziti, zahniezdení v cudzej mušli, z ktorých každý zabíjal čas vo svojom väzení, neschopný spolupráce. Nebolo tam mesto, ale iba šupka mesta, preplneného mŕtvymi, ktorí si namýšľali, že žijú. Vravel som si, hľa strom, ktorý vyschne, hľa plot, ktorý zhníje, hľa mŕtvola korytnačky pod pancierom. A pochopil som, že moje mesto treba znova napustiť miazgou. Pripútať ho k kmeňu, vyživujúcemu všetky konáre. Naplniť nádrže a sýpky zásobami ticha. A musel som to urobiť ja. Kto iný by mal milovať ľudí? Tak je to i s hudbou, ktorú som počúval. A ktorú oni nemohli pochopiť. A narazil som na ten jednoduchý rozpor, pretože alebo ich necháš počúvať piesne, ktorým rozumejú a v ničom nepokročia, alebo ich učíš vede, ktorej rozumejú a oni z toho nič nezískajú, alebo ich uzavrieš do zvykov, ktoré sú im vlastné už 1000 rokov a nenájdeš v nich strom, ktorý rastie a rodí nové plody a kvety. Naproti tomu však nájdeš pokoj v modlitbe, múdrosť a spánok v Bohu, alebo naopak, kráčajúc do budúcnosti, súriš ich, znepokojuješ a nútiš,
aby opustili svoje zvyky. A zakrátko budeš v jezdi bahův emigrantů bez vlasti. Vojsko, které večně táborí, ale nikdy nezastane na vlastních základoch. Každé stúpanie je ale bolestivé. Každá premena je utrpením. A do hudby nikdy nepreniknem, ak ju najskôr nepretrpím. Lebo je nepochybne aj plodom mojho utrpenia a ja vôbec neverím tým, ktorí sa tešia zo zásob nahromadených niekým iným. Neverím, že stačí ponoriť deti človeka do tónov koncertu, do básne, do reči, aby sme im sprístupnili blaženosť a opojenie lásky. Človek je zaiste schopný lásky, ale aj utrpenia a nudy. A nevôle mrzutej ako daždivé nebo. A dokonca u tých, ktorí by vedeli oceniť báseň, je iba radosť básne, inak by už nikdy neboli smutní. Uzavreli by sa do básne a plesali by od radosti. A ľudské pokolenie by sa uzavrelo do básne a plesalo by od radosti, nemajú už čo tvoriť. No človek je tak uspôsobený, že sa teší iba z toho, čo tvorí. A že musel podstúpiť cestu k básni, aby ju mohol vychutnať. Ale tak ako krajina objavená z vrcholu hôr v srdci rýchlo vybledne, a ako má zmysel iba vtedy, ak ju stvorila únava a umožnili svaly, a ako zakrátko, keď si si už oddýchol a žiada sa ti pohybu, tá istá krajina ťa nudí a nič ti nedáva, tak je to i s básňou, ktorá sa nezrodila z tvojho úsilia. Lebo aj cudzia báseň je ovocím tvojej námahy, tvojej vnútornej cesty. Veď sýpky plodia iba usadlíkov, tvorov bez ľudskej podoby. Nedisponujem láskou ako zásobou. Je predovšetkým skúškou mojho srdca. Nečudujem sa, že je toľko takých, ktorí nechápu, čo je domov, chrám, báseň alebo hudba. A ktorí si sadnú a hľadia, zvravia, čo je to, ak nie väčšia či menšia hrba rozličných vecí. A nie je to nič, čo by si zaslúžilo, aby ma viedlo. To sú tí, ako oni sami vravia, rozumní, skeptickí a plní irónie, ktorá nevychádza z človeka, ale z darebáka. Lebo láska ti skrze tvár nebola daná do daru. Rovnako ako jasná obloha nie je činom krajiny, ale tvojho víťazného výstupu. Ale z dolanej hory. Ale tvojho usídlenia na oblohe. Tak je to i s láskou. Je ilúziou, že ju stretneš, keď ju hľadáš. A mýli sa ten, kto blúdi životom, aby sa nechal pripútať, zakúsiac v krátkych poblúzneniach zmetok svojho srdca a dúfajúc, že nájde vášnivú lásku, ktorá ho roznieti na celý život, zatiaľ čo ona, vinov jeho ubohého ducha a malej dolinky, ktorou prešiel, je iba smiešným víťazstvom jeho srdca. Takisto sa v láske nedá spočinúť, ak sa zo dňa na deň nepremení ako pod srdcom matky. Ale ty sa predsa chceš usadiť vo svojej gondole a stať sa piesňou gondoliera na celý život a mýliš sa. Lebo nemá význam to, čo nie je stúpaním či prechodom. A ak sa zastavíš, nájdeš iba nudu, keďže krajina ti už nemá čo povedať. A miesto zavrhnutia seba samého, zavrhneš ženu. Preto na mňa nikdy nezapôsobil argument neverca či logika, keď mi vraví, ukáž mi teda domov, ríšu alebo Boha, lebo ja vidím kamene a veci a verím kameňom a veciam, ktorých sa dotýkam. Lenže ja som nikdy nezamýšľal poučovať zjavením tajomstva dosť skromného na to, aby sa mohlo vysloviť.
a nemôžem ho ani preniesť nahoru, aby som mu objavil pravdu krajiny, ktorá pre neho nebude víťazstvom. Ani mu nemôžem dať vychutnať hudbu, do ktorej predtým neprenikol. Obracia sa na mňa, aby došiel poučenia bez námahy ako niekto, kto hľadá ženu, ktorá do ňoho vloží lásku. A to nie je v mojej moci. Ja ho ale uchopím, obklúčim a strestám poznávaním, vediac, že čo je ľahké, je i plodné z rovnakej príčiny. Závažnosť práce meriam drinou a vynaloženým potom. A preto som zvolal učiteľov a povedal im, nemýlte sa. Zveril som vám deti človeka nie na to, aby ste neskôr vážili sumu ich vedomostí, ale aby sme potešili kvalitou ich stúpania. A vôbec ma nezaujíma ten žiak, ktorý sa naučil súd znáchylný k pohodliu 1000 horských vrcholov a tak preskúmal 1000 krajín, predovšetkým preto, lebo skutočne z nich nepoznal ani jednu, a potom preto, lebo 1000 krajín je iba zrnkom prachu v nesmiernych priestoroch vesmíru. Zaujímať ma bude iba ten žiak, ktorý si cvičil svaly pri výstupe nahoru, hoci len na jednu jedinú. A bude tak pripravený pochopiť všetky krajiny v budúcnosti lepší ako váš nepravý znalec 1000 falošne objavených krajín. A do toho, koho chcem stvoriť v láske, zasejem lásku ustavičnou modlitbou. Ich omyl vyplýva z toho, že videli, ako ten, kto je cvičený v láske, objavuje tvár, ktorú rozpaľuje vášeň. A veria v silu tváre. A ako ten, kto zvládol báseň, je básňou nadšený. A verí v silu básne. Ale ešte raz ti opakujem, keď poviem hora, označujem horu tebe, ktorý si sa poranil na jej černičí, ktorý si zletel do jej priepastí, ktorý si sa potil na jej skalách, ktorý si trhal jej kvety a potom si z plných pľúc vdychoval povetrie na jej hrebeňoch. Označujem, ale nič neuchopujem. A keď poviem hora tučnému kramárovi, do jeho srdca nič neprenesiem. A nie preto zlyháva účinnosť básne, že už nie je básne. Účinnosť tváre, že už nie je lásky. Účinnosť Boha, že už nie je v srdci človeka šírych orných polí, zajatých nocou, z ktorých by pluh zdvihol cédre a kvety. Keď píšeš človeku, vysielaš naloženú loď. Ale málo lodí dopláva, tonú v mori. Je málo slov, ktorých ozvena nezaniká v prúde dejín. Možno som veľa označil, no málo uchopil. A ešte toto. Väčšmi ako označovať je dôležitejšie učiť uchopovať. Treba vypracovať úkony uchopenia. Či mi záleží na tom, čo vie človek, ktorého mi predstavíš, toľko, koľko na slovníku. Ale záleží mi na tom, čím je. A onen básnik, čo napísal báseň a naplnil ju vrúcnosťou, sa minul cieľa. Z hlbí nič nevyniesol. Označil mi jar, ale nestvorili ju vo mne v tej miere, v akej by ňou mohol posilniť moje srdce. A logici, dejepisci a kritici sa dali počuť, že zistili, že veľké dielo vyjadruje svoju silu pomocou plánu. Lebo je plánom to, čo je silné. A tak, ak sa mi najskôr zjaví plán mesta, znamená to, že mesto našlo výraz a že je hotové. Ale nie plán.
položil základy města.